Dobre. Tak ja za chvíľu dojdem. Teďka monitor na jedné straně místnosti a klávesnice a myš na druhé straně místnosti. Do piče. Ja sa radšej nebudem otáčať, kurva. Môžu ušiť, teda. Si sa posral? Môžu ušiť. Keby som mal niekoho vedľa seba, že sa otočím, ja zavriem oči a on sa bude pozerať, vieš? Ja si radšej zhasnem svetlo a tak pôjdem. Fuj. Do piči, taký priebaný zvuk. Môžu ušiť. Kam? Dopredu? Tak ja dúfam. Dobre, že 15 FPS, dobre to ide. Ja už idem. Kurva. A ja už idem. Kráčam. Ale laguje mi to. Ja mám dreku. A to mám hľadať v tom lese papierik? Áno, musíš nájsť všetky tie papieriky. Vypni baterku a tak. Podľa mňa dáš nejaké 2, 3. Vypni baterku a tak. Ty pičo, už začala hudba, kurva. Potom sa dosereš. Ja viem, kde jeden je. Čo toto? Ty ja neviem, kde je. Jak začneš, tak šikmo chod doprava trochu a tam je taká veľká nádrž. No, vidím to. Už to vidím taky. Tam minule bol. Kto? Papierik? Hej. Kdo? Ne, Slenderman. Do piče. Kurva, ja stále radšej iba rovno pôjdem. A Ečkom približujete, Kvečkom oddialujete. Kurva, To ja už nebude nutné, ne? Už tá jebnutá hudba. Ja som vás tu chcel mať. Nevidím na tej nádrži ten... Škoda, že to není multiplayerové. A kde je ten druhý? Ja neviem. To som Ja nechcel. neviem žiadny nájsť na tej nádrži, nič nevidím. Držte huby, musíme držet hubu, třeba jenom někdo promluví. Kurva! Si ho videl? Ne, tyhle to byl kámer, kurva. To piče. Zase tam tie nádrže, on vždycky tam ma dostane. Práve tlačidlo. Práve tlačidlo, tak choď. Žiadny papierik nevidím. To byl kámer do prdele. Vypni baterku a tak choď, ty vole. Už máte niekto papierik? Ja mám ten jeden. No to ja nechcem, aby ma prvého našiel ten hajzel. Ježiš, to bol strom. Do Ja som piče. pri plote. Ja idem raz si stále popri plote. Ja utekam. Ne, dom, ne. Domom sa vyhýbajte, do domu nechoďte, to je blbosť. Neutíkej právě, že. Když utíkáš, tak mi říkal kámoš, že tě spíš najde. Tak máš chodiť potom že vraj s vypnutou baterkou. No tak to už vůbec ne. Do piče, taký priebaný strom, ja neviem, čo za ním môže stať, kurva. Drž hubu do zbere, drž hubu do Kurva. zbere! Kurva. No prdele, kde je ten papierik? Kurva. Á, bože, Já vidím druhý. to je nechutné. Ja nič tu nevidím. Jo, mám ten jeden. Ja nevidím nič. Ja neviem, kde to. Ja sa neotočím dozadu, ja sa neotočím. Miky, Ja sa... Nemôžem, bože, vieš, aké vás divo mňavky. Úplne po celom tele to beha. Ja tu je v strede jeden veľký strom. Do piče. Yes. Otočil som sa rýchlo, není Ticho. nikde. Ja som pri nejakom kameni. Ticho. Na tom strome určite nič nebude. Já jsem se z Michaela z toho kamene leknul. Ja! Nie! To bol papier! Kurva, co tam dělá? Ty vole, tam to někde bere, nebo... Mám druhý! Ja neviem nájsť ten papier. Hrajeme Slendermana, držte hubu. Kurva, také Jo, priebané to si zahraj strom. kamaráde, ty vole. Ty to všichni hrajeme, vole. Veď kde je ten papier za Ticho. stranu? Já mám V tom to. baráku nic není, oddak. Tyjo, furt, v tom baraku nechoďte, tam nič není a tam vás dostane. Ja už mám druhý, on ide po mne, ja sa otočím. Čo pre ksichtom? Ty 12 u té škodovky tam, ty vole, to nakladá. Hoši, to čo bolo mne pre ksichtom niečo preblíslo, ty vole. No, také šedé, farebné. Ja sa nemôžem No, otočiť. šedé to bolo. Hej, ja to ty vole, natočil let's play sám. Drž hubu, Nordmane. Ty vole, nie, Kurva! Ja to jebem do piče. Ty to listo. A Nordmane drž hubu. Dobrá vec, mám infarkt. Ty vole, já už vidím ten dům, ty vole. On je určite za mnou. Bojím sa. Ty vole, mi zase udělal obrazovka, kurva. Do piče, hudba, Není hej. za mnou, není. Ne, prosím ťa, Nordman, nezapínaj. Ty jsi se rodila obrazovka, já nejdu, já to Veď vypínám, kde je vole, ten já to papier prcám. zasraný? Já to prcám, mám. Utekaj! Á, do Zas som piče. pri tom strome. To tam byl.
V tom baraku nič není. Ne. Buď tam ostane, alebo už nechoď von, lebo ťa dostane. V tom baraku není Priebaná listok. budova. V tom baraku není listok. Není. A tu není barak, to sú také priebané. Ja to nemôžem, ne. Ja sa psychicky zrútim a sa úplne trasem. Veď ale ja neviem nájsť ten oný, ja neviem nájsť ten papier. Ja sa chcem, ja sa aj nechcem otočiť dozadu, aj chcem. Papier! Viděl jsi hamíky? Ja mám... Áno, není tu, není okolo mňa, není dobre. Veď ja Kurva, na neviem tom nájsť ten papieriku je papier nakreslený. zasraný. Počkaj, ten papierik tak vyzerá, že je nakreslený Slendermana, také no. Na tom Volve, či čo to je? Tak tam je one, ne? Piča. Či žigulák. Ty vole, piče, to tá ja hudba vidím ďalší, priebaná. ja vidím tretí papír. To tá priebaná hudba. Koľký je rekord? Norten, pusti to teda, čo? Pusti takú hudbu. Ne, ale ja neviem. Já si jdu spustit Slendermana čuráci jedni skurvení. Kurva, to tá... Piča, to tam je! Ježiši Kriste! Do piči som na konci. Ja nemôžem nájsť tretí papierik. Ja sa musím otočiť práve teraz do piči, ja sa musím On bol za otočiť. mnou, on bol... Nemôžem sa obať, ja som si ho vstopol videu a on vyzerá jak taký retardiak. On vyzerá jak úplne retard. A ja sa ho Ja takto sa bojím. musím otočiť, som na konci. On tam je furt, ja idem za ním. Já se bojím. Na ďalší krát si zapnem aj Na ďalší krát si zapíname webkamery. Já se jdu tak zlekl. Ježiši, do piče. Ja som sa otočil a on tam stojí. On pri žiadnom aute není papierik alebo čo. Ja už som našiel tretí. Neotočím sa, tretí. Mám ho! Neotáčaj sa, utekaj! Ja som sa otočil a on tam stal. Ja musím inak. Kokot, jak som sa zlákol a nič tam nebolo a úplne ma myklo. Do piči. Chápeš, tam sa končí mapa, tam je už roh týchto, už je tam roh svietlo a on tam stál. Ja som pri tom On tuneli. ide stále za mnou, oši, do... Ja to jebem, ja to vypínam. Ja to také vypínam. Ja mám tretí a dostanem štvrtý, je v tom tuneli nejaký? Ja to vypínam, ja to jebem. Notman hrá si to, je v tom tuneli papierik. Já jsem to dohrál. Dominátor. Papierik. Počúvaj, vieš čo? Som bol na konci mapy, nie už tam jak tak ploty sú v rohu, ne? Ja som sa musel otočiť. Piča, já to nemám hrby. Iba tak pohne myškou, do piči tam taká...